Pekne pozdravujem. V tomto krátkom videu by som vám chcel predstaviť tento kovový stojan na obrusky, ktorý je vyrobený naozaj z veľkého a odolného pevného kusu železa. Je ťažký kvôli dobrej stabilite, aby sa nám nepohyboval, keď trháme papierové obrusky z neho. To vloženie tej rolky papierových obruskov je jednoduché veľmi, keď si zdvihneme túto časť, vložíme tam obrusky, navlečieme tam túto tyčku a máme stojan pripravený. Ako vidíte, je vyrobený v takom staršom vintage štýle, pôsobí ako starý výrobok. Je to zámer, stojí na 3 nožičkách. Na prenášanie nám celé takto slúži. Odporúčame vďaka svojmu vintage štýlu, ale aj praktickosti a funkčnosti.